obrovské tričko pre samka. Tak. A tu máme ďalšie tričko samkové. Prečo ho nikdy nevoláš jeho menom? Čože? Vždy ho voláš Samko a nie Samuel. No, lebo to je taká nežná zdrobnenina. Čo je to zdrobnenina? To je, keď chceš niekomu skrátiť meno. Pretože sa mu chceš milo prihovoriť, alebo... Proste ho máš rád. Ako my nášho malého Samka. Aj Oli mu hovoríte Oli a nie Oliver. No, to je tiež zdrobnenina. A mňa prečo nelúbite? Ale jasné, že ťa ľúbime. Tak prečo mi rozprávate Tomáš? Ale to nie je pravda, hovoríme ti aj Tomáško. Ale to je dlhšie ako Samko a Oli. To nie je tá zdrobnenina. Ale to neznamená, že ťa nelúbime. No, len tvoji bratia majú dlhšie meno. Samuel, Oliver, to sú tri slabiky, vieš? Ty máš iba dve slabiky, Tomáš. No, tam nepotrebujeme skrátiť, ale práve že nadlžiť. Aha, jasné! No, vidíš to. Čo oni majú tri slabiky a ja len dve?